Haló? Dobrý večer, parta. Tak daj mi 2 cheesy. 3 cheese, poprosím. Áno. Ty čo chceš? Nejakú kolu. Nejakú kolu Auto jednu veľkú. a veľkú. Bez ľadu poprosíme. A ešte poprosím Fantu veľkú, tiež bez ľadu. Takže kola bez ľadu. Hej, aj Fanta bez ľadu, hej? A ja drive, či ako? Čo drive? Či? Takže 2 koly teda? Ne, jednu kolu a jednu Fantu. Ja aj Fantu, pardon. No, a ešte 3 cheese, to je všetko. Hej, zrobíme tak. Ale akože v podstate všetky tie veci, čo sa nám spomínajú, sú hodne malé ryby, hej? Ja som bol až prekvapený, že aké malé. Jediná veľká vec je ten paroplynový cyklus, o ktorom doteraz neviem, čo si mám mysleť. Že proste nejaký siskár býval v nejakom dome. Áno. A všimol si, že na ich ulicu chodí nejak priveľa takých dosť dobre vyzerajúcich hladných limuzín. Áno. A zistil časom, že to chodí a proste do ich vchodu do susedného bytu. Áno. Tak ich začal odpočúvať, hej, úplne akože náhoda. A zistil, že to sú títo... To bol ten byt, hej, takzvaný, čo sa šéfu. Tak to bolo ako vedľa toho siskára. Ale to je čistá náhoda, hej, že v podstate oni keby nemali takú smolu, že... Vamos a Silvura!